Čaute ľudia. Čaute. Vítajte pri ďalšom videu. Dneska tu máme video z bikeparku Jasenská. Dneska sme tu na víkendovej otváračke 2020. A pustím vám sa nejaké najlepšie zábery z dnešných jazd. Tak užívajte. Takže, prvá trať. Devil's Trail. Je to taká enduro. Podek. Šatria trať má názov Freeride Flow. Len úvodné dvojky na začiatku sú proste rozpadnuté, tak sa ne. Teraz trať DH Pro. Teraz je transfer. Session. Nice. Oh shit, man. Oh shit. Nice. Pohode. Kamu kreš? Kamu ako zmotal.
O to by bolo všetko z tohto videa, záver sme zas nenatočili, ale to je jedno, hlavne daj like a odber, lebo... Padneš na zem, ty všetko kľúče, budeš mať vajca a sa ti rozbijú. To ťa odblokuje.